So what, we get drunk, so what, we smoke weed, we're just having fun, we don't care who sees. Kokot, zima si pana. Skurvená zima. Ja neviem. Taxiky všetky obsadené do piče. A peši sami hore. Nejdem peši, radšej zamrznem. A niekoho. Stopníme niekoho. A kto tu je? Kto tu je? Vlastne nikoho nevidím. Počkaj, dívaj, hen idú svetla. Počkaj. Stopním tam. No skús. To je kokot. Oj, mám ho! To je kokot. Ba, to ja si musím dozadu sadať. Taký čerku. Pojďte. Ja si musím dozadu. Hej. Dívaj, zoberie nás tej piči, sadaj. Ahoj. Jak sa voláš? Filip. Podal by som ti ruku. Počkaj, čau. Čo to takto? Zoberieš nás? No jasné. Poď, kokos, joj. Kokos, čak nikto nás tu nechcel zobrať, nič. Boha, fajne. Fajne. Zima jak v prdoli, pana. Ja. Tak by to čakali? Nič tu není. Nič tu není. Co sa robí? Čo robíš? Čo robíš? Prečo cúvaš, more? Čo robíš? Prečo cúvaš? Ty pána, čo robíš? Prečo cúvaš do piče? Ty čo si za Čo ti je, samca? boha? Ešte píče, kurva, Ale devte. však, pre Krista Boha. Tak si výstup, jak sa ti nelúbi. Kokot. Spil si alebo čo? Razi z teba, razi z neho, že? Ako my terén si vystupujeme, alebo čo? No ja radšej sa zabijem v aute, tak mám ísť pečo hore. Není si jaký šalenec, že ne? Dívej, no jemu to Krista Boha, jebe. to mrzí! Čo ti je? Jebe ti to na hlavu, ty debil vyjebaný! Si ty normálny? Boha. Pána Boha! Ja to môžem nie... Kurva, normálne v kľudne, poď! Ty môžeš aspoň... Normálne! Výstup, si, kurva! Ty pána, ja ťa nepoznám, normálne v pohode.